Trápia ťa bolesti v driekovej oblasti? Tak cvič tieto 2 cviky každý deň. Ľahni si na zem, prelož jednu nohu cez druhú a teraz zdvihni obidve nohy dohora. Rukami sa môžeš chytiť pod kolenom zdvihnutej nohy a pomaly priťahuješ nohy ku sebe. Dávaj pozor, aby pánva bola na zemi a krásne cítiš, ako sa naťahujú svaly bedrového kĺbu. V tejto pozícii vydrž 20 až 30 sekúnd. Po stretchingu jednej strany prejdi na druhú stranu. Ako druhý cvik vykonávaj záklony. Ľahni si na zem, ruky si daj vedľa tela a pôjdeš do záklonu čo najviac, ako ťa to pustí. Dole a hore. Pri tomto cviku môžeš pociťovať nepríjemný tlak v driekovej oblasti, ale postupne, ako budeš robiť počet opakovaní, sa tlak bude zmierňovať, až zmizne úplne. Tento cvik môžeš vykonať po 10 až 15 opakovaní. Ak chceš viac cvikov, tipov a informácií, ako sa zbaviť svojich bolestí chrbta, tak navštív náš Rozhyb to web, na ktorý odkaz nájdeš v popise videa.